Na feeder. Na feeder. Krásne. Super, super. Wow. Bude možno aj kapať, no? To bude niečo väčšie. Počkaj, najprv to musíme uvidieť. Pred 2 minútami si zaželal veľkú mrenu. A máš ju? Tak, čo povieš na toto, Myši? Poď sa, aké nasrano, že si vyťahol teraz to ráno z vody. Wow, nádherná, krásna. Počkaj ešte. Ideš? Super, Myško, super. Nádherná. Dobre. Tuto hneď vypustí. Kokos, takže mrenu čapol. To sa strašne teším. Chceme chleba alebo vianočku? Vianočku. Ja som si myslel. Môj nový prírastok. A som si kúpil teraz v rybárskom obchode. A je to vlastne puzdierko na vody, alebo teda na bojlisky. Takže to mám takto zoradené, pretože meníme mi taktiku. Takže tu mám bojlisky 20-24, tu mám peletky a popky v jednom, keby som to chcel meniť. A naša taktika je, že vlastne aby bol aj vlk celý, aj ovca síta, tak sme sa rozhodli, že budeme chodiť ráno medzi 4. a 5. na ryby a budeme každý deň nie, ale ako sa podarí do nejakej 9. 10. aby sme potom stihli ešte školu a povinnosti a prácu a všetky tie veci. Bohužiaľ, ale aby sme si stihli aj zachytať, aj proste všetko poriešiť. No a vlastne sme sa rozhodli, že budeme riešiť tie vychádzky, takže buď veľmi skoro ráno a od tej 9. 10. ako som spomínal, že budeme končiť, alebo budeme chodiť že o 5. o 6. po obede a budeme končiť proste o 10. plus minus. Lebo Dunaj väčšinou je to tak, že proste tá ryba tu ide ráno alebo večer, alebo na večer po obede. Cez deň je to také skôr, že výnimka ako pravidlo. Tak sme sa proste rozhodli, že budeme chodiť takto. Tak uvidíme. No. Takže dneska sme vstávali tiež veľmi skoro. A s tým, že dneska je to trošku lepšie, že môžeme tu byť jemne dlhšie. Nemusíme ísť od tej 9. domov. Dneska môžeme ťahať do 12. A potom už vlastne krúžky a podobne. Takže tak, no. A Myšinko vyťahol teraz 2 mreny, jednu baby mrenu a jednu veľkú mrenu. No, ja mám náhodené teda na bojlisky, tak uvidíme, že či sa niečo zadarí alebo nie. Dobre, dosť bolo kecov, takto na ráno a ideme doriešiť raňajky. Zdochla nám bomba, takže musím teraz dať druhú bombu, pretože táto už je... A nie, ešte dohorieva. Ešte dohorieva, ale to už je taký chudák zmetený plamienok. Musím to teraz nechať trošku, lebo neviem, že som sa toho chytil, by som sa popálil. Takže teraz to necháme to zatiaľ teda vychladnúť a ideme ďalej. Ďakujem za tento ruksák. Parádny, že? Máme vlastne, Beuške som kúpil ruksakostoličku, pretože sa z jej stáva veľká rybárka. Takže to si bude nosiť so sebou, tam bude mať všetky veci. A tu je náš stôl kráľovský prestretý. Takže tak. Tak to vyzerajú negustiózne raňajky. Ale máme strašne studené maslo, čo s tým mám robiť? Nacepané maslo na vianočke. Ne, čo s tým mám robiť? On je také chutí náhodou. Aj mne.
Tak to je stále ako keby si to mal natreté. Áno. No, a vyzerá to trošku podivne, ale čo, nevadí. Neviem, to sa mi nejako zaostriť. Tak. Dobre. Nacapané maso. Bez tanierov a tak, ale však čo vedí? Ty podľa mňa by si zjedala červíky, že? Podľa mňa áno. Radšej Ja si hlinu. myslím, že on tam tie dažďovky, vieš, predtým než to nahodí, on to ožužle. Hodí do vody a preto mu idú mrení. Ožužlané dažďovky idú mrení. Zabuď. Zaseknutý. Je tam niekde. Čo to je? Chcel som mu povoliť, či mi to vyjde, ale... Do púčuli. Čo sa stalo? Otrhol si? Hej. Paráda. Krásny, krásny, krásny. Tak to je nosálovitý. Král všetkých nosálov. Nádherné, Miško. Nádherné. Ešte odfoď. Dobre. No, toho kaprika budeme ešte dlho rozdychávať, ale presne vedel, kam ma zaliesť. Som ho nevytiahol. Ale iné som chcel. Veľmi som si obľúbil tieto háčiky od Delfínu, Torn. Za ako fakt, že slušné peniaze a sú brutálne. Takže mne teda extrémne vyhovujú. Musíme sa ich otvoriť jednou rukou, ale nepôjde to. Musíme dvoma. Veľmi som si ich obľúbil. A ešte to balenie je ako fakt, že krásne. Sú ako fakt, že ostré a mám pocit, že sa menej tupia ako oveľa drahšie háčiky. Takže no, prepáč, niečo mám tie svoje návesce, tak som si ich vlastne porobil z týchto. Za mňa môžem len vrelo doporučiť. Ako fakt, že je paráda. No, poď. Rozsvieť sa. Poď. Zapípaj. Zúpalec. Čo je vidieť, ale máme tu aj kamaráta. Žabiaka už zmizol, asi ste ho nevideli. Idem si znova prehodiť, ale mám taký pocit, že už sa dneska asi nič neudeje. Dva nepremenené zábery, no teda to je dosť bieda. Je 3:45. O 12:00 to balíme, takže idem to tam hodiť a ideme si urobiť ešte niečo na jedenie. Biba už odišla, takže tak zatiaľ, no. Jaj, akože teším sa, že aspoň teda ten adrenalín bol, je stále, ale to sú také tie veci, čo strašne mrzia. Jaj. Nevadí, nestrácam nádej, ešte teda máme 1,5 hodinku plus minus. Tak uvidíme, no. Aj keď okolo, neviem, motika možno vystrelí. Trošku mu povolím, ale nemôže sa mi dostať do stromov. Tak čo, už je von zo stromov? Tu je dobré. Čo to asi je? Kapor určite. Kokos, to bola jazda. Skoro ti udicu vyvalilo. Áno, videl som, hej. To je presne, ak som hovoril, že zabere mi teraz z tej druhej strany a kokos, tým sem dobehnem. Tu máš stojan vyvalený. No. Nechcem mu moc povoliť, lebo tu všade sú tie stromy a keď mu moc povolím, tak on mi tam niekde vbehne.
Ako tí traja kapri, teda dvaja. Ako tí dvaja predtým. Fakt by ma porazil. Si práve naviazoval som si išiel hľadať goličku a potom som to otvoril, ako bola tá jazda, tak všetky guličky som vysypal. Takže nakoniec to klaplo a dnes do tretice všetko dobre. 10,310. Takýto krásanec. Nádherný. Super, že Miši? Bože, som šťastný jak blka. Ideme. Facku ti dal. Facku mi dal. Môj zlatý. Krásne. Krásne. Nádherný. Dobre, Miši. Ďakujem za spoluprácu. Šuplím do vody. Super, dobre, vydrž. Taký má krásny chyba. Ja už viem, že chceš ísť už. Už môžeš ísť. Počkaj. Ahoj. Ahoj, môžeš. Dnešným dňom som akože veľmi spokojný, Miško si zachytal úplne krásne, čiže máme dve mredy, jednu baby mrenu, jednu väčšiu, tá mala 53 centy a teraz ten môj kaprík 10,375, či koľko som to nameral, 10,3, to je jedno, je to proste nad tých 10 kg, čo sme si stanovili tento rok, že vlastne náš cieľ je 10 kilový kapor, takže posúvame o priečku vyššie, takže teraz to zvyšujeme na 15, tak uvidíme, že či sa nám to podarí, ale teda motivácia je. A je to strašne krásne, ako ten Dunaj funguje, pretože človek sem príde 5, 6, 7, 8, aj 10 krát proste a nula, nič jednoducho, vôbec. A potom je zrazu takýto deň, že ak by som premenil aj tie dva, tak proste čo, 3 kapríky, úžasné. A tam tie museli byť, no, to bola váha, takže ma to mrzí, ale zároveň proste, tako, čo s tým narobím, je to tak. Nemôžem ani povedať, že tento 10 kilový bol cena útechy, je to proste prenádherný kapor, úplne wow. Takže ideme pomaličky baliť a uvidíme, no, teda, že kedy sa dostaneme znova na rybky, ale predpokladám, že to bude až niekedy budúci týždeň. Takže teraz tam je pár dní oddych, lebo mám aj nejakú prácu, mám tam aj nejaké fotenia, takže dneska vlastne čo za deň? Dneska je štvrtok. Takže najskôr sa dostanem až budúci týždeň, štvrtok, v piatok, tiež takto nejako skoro ráno. Možno nejak sa mi podarí na výbehy večer, proste na 2-3 hodinky, ale tak uvidíme. Misia splnená za dnešok a budem sa teda tešiť, keď sa uvidíme pri nejakom ďalšom videu. Ahoj. Kosten je. Super. Pleska. Krásne, vydrž ešte. Slyši sa. Krásne ten Dunaj odraža na tých stromoch, pozri.
To je nádhera.